prišli iní rodičia a priniesli chlapčeka. Neviem teraz, ktorý ten príklad mám hovoriť, lebo ich je tak veľa a mne sa to až proste niekedy s jedným začnem a s tretím skončím, lebo všetky sú tak podobné proste tej udalosti. No ale skúsim zotrvať pri tom jednom. Priniesli takého 10-ročného chlapca. A tí rodičia sú kresťania. Oni našli poklad. Oni mali to spasenie Božie. Ten problém bol ten, že mali 10-ročného chlapca, ktorý bol nemý. Nehovoril. Proste z neho nedostali slovo. Nemý chlapec. A hovoria, brat Alexander, mohol by si sa pomodliť za tohto nášho synčeka? A ja hovorím, mohol by som sa pomodliť. Ale hovorím, vieš, chlapček, prečo si ty nemý? Lebo tvoja stará mama, napriek tomu, že sa volá kresťanka, je čarodejnica. Čarodejnica. Čaruje. A tak som povedal veľmi tvrdo a ostro tým rodičom, vaša matka je bosorka. To bolo také, ako keby som im strelil za ucho. Čo? Naša matka bosorka, naša matka proste čarodejnica. Čo? A aj som pekne povedal, že čo je. A tými čarami svojimi spôsobila také prekliatie na svojom vnukovi, ktorý má 10 rokov, že je nemý. Ale choďte a povedzte tej bosorke, tak som povedal, že nech činí pokánie, lebo ak nebude činiť pokánie, tak Boh si ju podá a Pán Boh bude veľmi tvrdo s ňou jednať. A hovorím, a ty, chlapček, vec, že Pán Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky. A tak som sa ho opýtal, chceš povolať Pána Ježiša do svojho srdca a ľutuješ každý svoj hriech? A tak som za neho som hovoril, ktoré hriechy, čo všetko, proste tej oblasti. A on tak kýval, nemo kýval. A hovorím, a chceš, aby Pán Ježiš Kristus všetky tieto hriechy tvoje obmyl svojou krvou? Kývol. A hovorím, a chceš byť aj z tých generačných kliatieb, ktoré prešli cez tvoju starú mamu, prešli na teba, chceš byť aj od tohoto oslobodený, očistený? Kývol. Tak som zobral olej, pomazal som ho olejom, prikázal som tomu nemému duchu, aby odišiel od neho. A hovorím, a ty, chlapček, tebe vyhlasujem slobodu v mene Pána Ježiša. A odteraz môžeš rozprávať, koľko chceš. A jeho mama hovorí, no hovor, synku, hovor, rýchlo hovor. Hovorím, a ty buď ticho, hovorím. Hovorím, čo si ty myslíš, že na tvoje slovo on bude hovoriť? To na slovo Pána Ježiša bude hovoriť. A keď mu Pán povie, bude hovoriť. Tak sa dívala na mňa, že čo som to za služobníka, že proste ona to ináč si to predstavovala. No a my sme aj s manželkou, manželka bola pritom, odišli odtiaľ domov a keď sme prišli do Komárna, prišla správa, že chlapec otvoril ústa na ďalší deň a že všetko hovorí. I dokonca sa ani nemusel učiť hovoriť. Všetko hovorí. No ale prišla aj taká sláva Pánu Ježišovi. A prišla aj taká nespokojnosť od jeho matky a hovorila, ale už problém je aj to, že už veľa hovorí, brat Markovce. A ja som jej odkázal, skús ty byť ticho 10 rokov a potom, keď ti dovolia, aby si hovorila, ja som zvedavý, koľko budeš ty hovoriť. No, vidíte, že aké prekážky, lebo my hovoríme, že máme poklad, ale ak my to nevniesieme do tých našich každodenných vecí nášho života, tak jednoducho privedieme
prekliate na svoj život. Poviem vám iný príklad.